Jána Kuciaka pred vraždou lustrovali. Bol za tým policajný prezident Gašpar? Ja dnes neviem povedať, čo je pravda, pretože neviem. Náš exkluzívny prieskum ukáže, či Slováci chcú Roberta Fica na ústavnom súde. Je celkom prirodzené, že sa uchádza o túto pozíciu. Slovenská politika sa opäť vulgarizuje. V opozícii aj koalícii. Na mňa nejaká cigánočka zo Sasky si nebude dovolovať. Diskutovať príde Lucia Ďuriš-Nikolsonová z SAS a podpredseda Smeru Juraj Blanár. Na telo s Michalom Kovačičom. V nedeľu o 13:00 na Markíze.